Čaute, je 5 hodín ráno, je streda troch kráľov a práve idem do auta a pôjdeme do Prahy na služobku. Karolko ma troška pospal. Kázal som mu o 5, aby bol vonku. Ale ja som si znal, co budík. Čaute, takže už sme v Prahe. Sme na centrále DC. Je tam aj Quicksilver a Roxy. 6. januára objednáme tovar, ktorý nám príde na jeseň. Tam za mnou vidíte Quicksilverovú vlajku. DC auto. Pustíme sa do toho. Nemôžem vám natočiť, ako vyzerá kolekcia, lebo je to také malé tajomstvo. Nie je to ani tak tajomstvo, ale aby sa nepredbiehla kolekcia, keďže nás teraz ešte len čaká jarná, ktorá príde onedlho do predajní, tak vám ukážem iba také zrýchlené zábery, aby skrátka nebolo dobre identifikovateľné konkrétne veci. A tak. Nachádzam sa v showroome Roxy. Je tu kolekcia, ktorá bude na zimu a jeseň 2016. Nemôžem ju ukazovať na videu, nakoľko ešte nemôžeme robiť reklamu. Čo chvíľa nám príde do predajne jarná kolekcia, tej začneme robiť reklamu čo chvíľa. Takže len aby ste mali predstavu, ako vyzerá taký showroom Roxy. Nachádzame sa v showroome Quicksilver, v ktorom sa nachádza kolekcia na jeseň 2016. Samozrejme vám ju zase neukážeme, lebo sa to nemôže, to je tajné. Teraz sme boli na obede a zvyšok dňa strávime tu a budeme objednávať tie najkrajšie veci z toho. Že máme za sebou prvý pracovný deň v Prahe, objednali sme všetko, čo bolo treba a je 9:30, bývame v hoteli nedaleko centra, tak sa ideme prejsť na takú malú prechádzku. Áno, je tu Karolko. Karol Kis. Mizni do pekla. Karol Kis. Choď do pekla, Marcel. Vedeli ste o tom, že on je adoptovaný? Ideme ešte do auta, lebo som tam nehal bundu. Poviem ma také tajomstvo. Dneska sme mysleli sociálny experiment, ktorý, keď sa nám podarí, chceli by sme ho zajtra realizovať. Nie je to žiadna šialená vec, ale mohlo by to byť celkom vtipné, tak dúfam, že to vyjde. Takže tak. On sa mi smie, že som adoptovaný, chápete? O 12 rokov mladší brat sa mi smie. On je adoptovaný. Ja ho mám tak rád, že ho nebijem. To je chyba asi. Ja nechcem ísť na svoj. Uje. Ja nechcem ísť na svoj viazanie, ja to neviem. To je pravda, ty si úplný král ľahtovania viazania. Takže je špeciál za 400 odberateľov a poviem vám, aký je Karolko odborník, áno? 1000 odberateľov. Karolko snowboarduje od 3 rokov. Ale ja to môžem... Ticho buď. Ja to chcem povedať, lebo to je vlastne pre mňa, že keď dosiahneme na Aramburu 1000 odberateľov, tak povieme, jak som namontoval snowboard. Dobre, takže keď dosiahneme 1000 odberateľov, Karolko vám porozpráva, ako perfektne namontoval snowboard. Stojí to za to. Takže určite sa tešte na to. Nachádzame sa pri Pražskom hrade. Aj s Karolkom. Čau. Ten drží statív. Tu je Starbucks? Lebo sme tu na to, aby sme vyfotili nejaké úplne že super trooper fotky. Takže ideme sa pustiť do toho. Tu ešte takú rýchlu panorámu. A ideme fotiť. Po schodoch. Prechádzam po schodia. A už neviem, jak to ďalej. Táto mladá generácia nepozná slovenskú klasiku. Tragédia. Takže takéto úžasné fotky si robíme v Prahe s bráchom. Také selfiečka, káro fotky na naše Facebooky. Ale teraz akurát prechádza okolo asi tak 10 000 ľudí, takže... Sú z nás dobrí youtuberi. Áno? Áno. Prečo?
pretože sa nehambíme verejnosti. Áno. Nehambíme sa vlastne tých ľudí, čo chodia okolo, lebo väčšinou sú všetci z Ázie. Áno. A všetci majú 8 selfie z tých pičiek. Áno. A iba jeden foťák. Áno. Dneska je štvrtok, 7. januára. Opäť sa vraciame do showroomu a ideme robiť konečne DC-čko, nakoľko ešte raz sme robili Quicksilver a Roxy. A dneska ideme spraviť DC-čko. Tady sa nachádzame pred firmou Wright alebo New Era. Woke up and daddy was gone. I started hustling and they couldn't tell me nothing. Frontin' in the hood, tryna be somebody. Všetko to viete podľa aut. Nachádzame sa vo firme, kde chodíme do showroomu Ripcal Animal Smith. Čo ešte? Level? Rehol. Nachádzame sa v showroome Ripcal, značky Ripcal. Na sezónu jeseň-zima 2016. Toto vám ukázať môžem, lebo nikto to na Slovensku nepredáva okrem nás, aj my toho už bereme čím ďalej menej. Takže takto vyzerá taký showroom. Takže showroom vyzerá zhruba asi jak predajňa. S jediným rozdielom, že sú tu všetky veci vo všetkých farbách, aspoň teda väčšinou. Čaloko. Poď, kam ideme? Ideme práve aj akurát do Comic Pointu. Kam? Ešte raz povedz. Comic Pointu v Paladine. Práve som odpadol, to by som chcel aj ja. Čože? Tento podbíl je božský, neuveriteľný, chcem ho doma, celý. Hey Sheldon, hey Sheldon. Keď budem mať 100 000 odberateľov, tak takýto obchod otvorím na Slovensku. Sľubujem. Shakil usmej sa. Aha. Shakil sa usmýva. Sme v českom Quicksilver store a robia nám tu reklamu pekne. Súpiš. Chodíme po centre Prahy a snažíme sa nájsť mladých Čechov, lenže tu sú sami mladí Aziati. Takže náš sociálny experiment troška zlyháva. Je ťažké natáčať sociálne experimenty, lebo ľudia nechcú robiť sociálne experimenty a vedia, že z nich youtuberi robia blbcov na internete. Takže sa im aj nečudujem. Je piatok, posledný deň nášho pracovného tripu v Prahe. Nachádzame sa na európskej centrále značky Vans. Z tohto skladu sa zásobuje absolútne celá Európa. A my ideme predobjednávať kolekciu jeseň 2016. Co to bude dvere?